Práve nám skončila večerná lekcia Iyengar jogy v Dúbravke v ateliéri Súria. A záverečnú časť sme venovali obráteným pozíciám, ktoré sú úžasné pre celý náš hormonálny systém. Ale bohužiaľ nie vždy sa dá ísť do tých finálnych pozícií. Takže v tomto prípade je Iyengar yoga úplne úžasnou cestou, pretože pomocou rôznych pomôcok, napríklad stoličiek, valcov, diek a podobne, si dokážeme prispôsobiť tú pozíciu, aby sme si neublížili a aby sme rešpektovali svoje telo. Takže napríklad v pozíciách ako je Širšasana alebo stoj na hlave, alebo Sarvangasana, to znamená ľudovo povedané sviečka, Halasana, tak aj v týchto pozíciách aj do týchto pozícií sa dá ísť, keď máme napríklad problémy s krkom. Pretože použijeme napríklad stoličky, aby sme si odľahčili tú pozíciu. A nemusíme túto variáciu, takúto odľahčenú používať len keď máme nejaký zdravotný problém. Môžeme ju využiť napríklad, keď sme po chorobe, keď nevládzeme, keď sme vyčerpané, alebo keď si chceme tú pozíciu užiť čo najdlhšie. Takže ak si chcete prísť vyskúšať, aké je to cvičiť jogu s rešpektom k svojmu telu, srdečne vás pozývam na moje lekcie Iyengar jogy v pondelok a stredu večer v Petržalke a vo štvrtok večer v Dúbravke. Teším sa na vás.